1 gram. Pre niekoho to môže byť zanedbateľné množstvo, no verte, že keby ste mali iba 1 gram najdrahšej látky na svete, okamžite by ste sa stali s veľkým náskokom tým najbohatším človekom na celom svete. Tak čo sa tam nachádza? Tak na to sa pozrieme v tomto videu. Tak ho určite nezabudni aj ty podporiť obrovským lajkom. Na 5. priečke sa umiestnil prvok s názvom tritium. Je možné, že ste o ňom ešte nikdy vo vašom živote nepočuli, a tak vám ho skúsim v skratke trochu priblížiť. Tritium je radioaktívny izotop vodíka a stretávame sa s ním častejšie, než by ste si mohli myslieť. Nájdeš ho vo svojich hodinkách, ale aj na nápisoch označujúcich východ. Používa sa tam totiž ako zdroj jemného svetla. Životnosť takéhoto osvetlenia môže byť v závislosti od kvality tritia až 15 rokov. Ale teraz poďme na to úplne najdôležitejšie, a to je cena. A za 1 gram tritia si zaplatíte 27 600 €, čo je v prepočte na české koruny 726 000. O jednu priečku vyššie sa umiestnil asi najznámejší možný klenot, a nie je to nič iné ako diamant. Najdražší diamant, ktorý sa kedy predal, bol Pink Star, teda po našom rúžová hviezda. A cena tohto juhoafrického klenotu z roku 2013 sa dostala na hodnotu viac ako 5 miliónov eur za 1 gram. 59 karátový klenot mal takmer 12 gramov a rozmery 2,69 cm na 2,06 cm. Avšak menej vzácny bezfarebný 1-karátový diamant sa predáva približne za 10 500 € za karát, čo zodpovedá približne 500 000 € za 1 gram. No pozor, ani cena toho úplne najdrahšieho diamantu, ktorá bola už spomínaných 5 miliónov eur za 1 gram, by nestačila na 3. priečku v tomto rebríčku. A čo sa teda umiestnilo na 3. priečke? Pre niekoho to môže byť prekvapenie, ale nejedná sa ani o žiadny drahokam alebo vzácny prvok, ale o známku. Áno, počujete dobre, na 3. priečke sa umiestnila poštová známka. No pozor, nie iba tak hociaká, ale tá najdražšia poštová známka s názvom British Guiana 1 cent Magenta, ktorá bola predaná v roku 2014 za 6,6 milióna eur. Táto cena z nej robí pri rozmeroch 2,5 na 3,2 cm najcennejší objekt vzhľadom na veľkosť a váhu, ktorá je približne 1 gram. Keď vám príde 6,6 milióna eur veľa, tak si počkajte na toto, pretože prvok, ktorý sa umiestnil na 2. priečke, je skoro 4 krát drahší. A o čo sa jedná? Možno vám to nič nehovorí, ale jedná sa o prvok menom Californium. Tento vzácny kov môže byť použitý na pohon jadrových reaktorov a navyše dokáže aj liečiť niektoré druhy rakoviny. A za 1 gram si zaplatíte až neuveriteľných 25 miliónov eur. Zdá sa ti to ako veľa? No pozor, je tu ešte jedna látka, ktorá je oveľa, ale skutočne oveľa drahšia. Tak a dostali sme sa na prvú priečku, na ktorej sa umiestnila samotná antihmota. V roku 1999 NASA tvrdila, že výroba jediného gramu antivodíka stojí 62,5 bilióna $. Časom táto hodnota klesla na už viac priateľných 90 miliárd eur za 1 gram. Antihmota je najväčším zdrojom energie a iba jediná kvapka by dokázala zásobovať New York elektrínou na celý deň. A dnešná otázka dnes znie: čo by ste robili vy, keby ste mali 90 miliárd eur? Vaše odpovede píšte dolu do komentárov. A taktiež nezabudnite aj vy odoberať tento kanál a zanechať like na tomto videu, čím by si ma veľmi podporil v mojej tvorbe. A ja sa už na vás budem tešiť opäť na budúce pri ďalšom top 5 videu. Prajem vám pekný zvyšok dňa, váš Otomo.